Informácie pre študentov s autizmom a ďalšími pervazívnymi vývinovými poruchami. Podľa vyhlášky o minimálnych nárokoch študenta so špecifickými potrebami máte nárok na zapožičanie literatúry z akademickej knižnice na predĺžený čas, individuálny harmonogram plnenia študijných povinností, individuálny študijný plán, podpora pri zabezpečovaní študijnej literatúry, podkladov z prednášok a zadaní z cvičení. Služby, ktoré poskytujeme navyše. Zápis poznámok z prednášok a seminárov. Sken a kopírovanie poznámok a učebných textov. Pomoc pri zostavovaní a riešení rozvrhových akcií. Poradenstvo pre vyučujúcich pre prácu so študentom s psychickým ochorením. Poradenstvo pre vyučujúcich pre prácu so študentom s autizmom a ďalšími pervazívnymi vývinovými poruchami. Informácie pre študentov so psychickým ochorením. Podľa vyhlášky o minimálnych nárokoch študenta so špecifickými potrebami máte nárok na zapožičanie literatúry z akademickej knižnice na predĺžený čas, individuálny harmonogram plnenia študijných povinností, podpora pri zabezpečovaní študijnej literatúry, služby, ktoré poskytujeme navyše, zápis poznámok z prednášok a seminárov, sken a kopírovanie poznámok a učebných textov, pomoc pri zostavovaní a riešení rozvrhových akcií, poradenstvo pre vyučujúcich pre prácu so študentom so psychickým ochorením.